Ja vám prajem pekný podvečer a vítam vás pri sledovaní ďalšieho webinára z dielne Amavetu. Na úvod by som povedal zo pár technických informácií. Prvou je to, že toto podujatie je nahrávané a zároveň ho vysielame naživo na Facebooku. Takže svojou účasťou súhlasíte so zverejnením tohto záznamu. Chcel by som pripomenúť, že kameru môžete mať zapnutú. Všetky mikrofóny budú vypnuté až do konca, kedy ak by niekto chcel, sa môže prihlásiť a my vám ten mikrofón zapneme, ak by ste sa chceli spýtať. Zároveň by som ale vyzval našich hostí, aby si, ak môžu a chcú, aby si tie kamery zapli, lebo to je určite lepšie pre našich prezentujúcich, keď vás aj vidia, určite to poznáte. Ďalšia informácia je, že otázky na našich prezentujúcich môžete písať priebežne do chatu alebo na Facebook a na záver sa k ním vrátime a budú postupne zodpovedané. Zároveň by som chcel povedať, že na Facebooku môžete nájsť aj informácie o ďalších pripravovaných webinároch v budúcnosti a taktiež po skončení tohto online podujatia vás ešte poprosíme aj o vyplnenie dotazníka, ktorý vám zašleme. Budeme radi, ak nám dáte nejakú spätnú väzbu a možno aj nejaké tipy na ďalšie témy, ktoré by vás zaujímali, aby sme vám vedeli pripraviť pokiaľ možno čo najlepšie podujatia do budúcnosti. A teraz by som si trošku uľahčil svoju úlohu a odovzdal by som slovo našim prezentujúcim, ktorí sa navzájom predstavia. Ďakujem veľmi pekne Lukášovi za uvedenie aj za slovo. Vám prajem, milým našim hosťom a publiku, pekný večer. No a dovolte mi, aby som predstavil svojho kolegu a dobrého kamaráta Davida Richtera, ktorý je výkonným riaditeľom súťaže Junior Internet a takisto Festival vedia techniky. Okrem toho ho môžete vlastne vidieť aj na animačných táboroch programu Zvedaví veci, či už vám vyčarujú smel na denných táboroch alebo vašim žiakom, alebo takisto vám spríjemňa aj chvíle na chorvátskom pobreží. Takže tam sa máte tiež na čo tešiť. No a okrem toho je aj v mape sociálnych inovátorov za príspevok vlastne k riešeniu istých spoločenských problémov. Ďakujem veľmi pekne, Alex. Teraz by som predstavil ja teba v podstate ako bývalého účastníka Junior Internetu, ktorý sa ho pred 5 rokmi zúčastnil a potom aj zvíťazil a objal netradičné dekana, čím si zahájil takú možno tradíciu na našej súťaži, ale tak nielen o nej budeme hovoriť. V súčasnosti si doktorandom na Fakulte informatiky a informačných technológií v Bratislave, kde učíš počítačové siete a ich bezpečnosť. Venuješ sa vo výskume internetu veci, pôsobíš ako lektor IT kurzov a zároveň si ešte dobrovoľník na našej súťaži Junior Internet, kde už ako spoluorganizátor ponúkaš súťažiacim pekný, príjemný zážitok z týchto našich vzdelávacích aktivít. Takže ďakujeme a o to zdávam ti naspäť slovo. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A len si zhrnieme vlastne, že o čo najskôr bude dnešný webinár. Takže po krátkom predstavení si vlastne povieme o súťaži Junior Internet, uvedieme sa, že vlastne kam môžete dostať svojich študentov. Potom si vlastne povieme, čo to vlastne zahŕňa tá celá informatika, aby sa vlastne vaši žiaci informatiky nebáli, takže čo všetko zahŕňa. Takisto do akých všetkých kategórií môžete, s akými rôznymi činnosťami sa vedia prihlásiť a aj to spĺňa pod informatiku, napríklad povieme si aj o tom, že aj dizajner je predsa súčasťou informatiky, pretože navrhuje rozhranie. No a na záver si povieme vlastne aj taký príbeh o tom, akí môžu byť všelijakí účastníci a kam vás až môže, alebo vašich žiakov vlastne posunúť takýto krok. Takže a vie to byť celkom ďaleko, to posunutie. Dobre, ja tak odovzdávam slovo naspäť Davidovi. Vďaka, Alex. Ja naštartujem vzdialenie prezentácie, tak len mi prosím kývnite, že je to vidno, že to beží. Super, paráda. Začal by som možno netradične, a to jedným z príbehov víťaza Junior Internetu.
ním bol Filipko, to je ten v žltom tričku, ktorého ste videli aj na úvodnom slajde. Takže Filipka úspešne posunul jeho učiteľ na súťaž Junior Internet, ktorú organizuje AMAVED, Asociácia pre mládež, vedu a techniku. Ale to, o čom budeme aj dnes hovoriť, je aplikovateľné aj na ostatné podujatia, aj súťaže, aj olympiády, ktoré na Slovensku sú. Ale tým, že my Junior Internet robíme, je nám blízky, tak to možno ukážeme konkrétne na jeho príklade a zároveň vám aj predstavíme, aké sú možnosti vlastne pre žiakov na súťaži. Takže ten Filipko prezentoval jeden vzdelávací projekt v kategórii Junior Learn, ktorú tiež predstavím neskôr. My v podstate súťaž Junior Internet organizujeme už 15 rokov a celý ten harmonogram by som vám teraz predstavil. Zhruba od januára do marca beží prihlasovanie projektov, to znamená, žiaci buď majú vytvorený projekt, alebo si ho môžu vytvoriť a do 15. marca prihlásiť. S tým prihlasovaním buď si poradia sami, alebo je možnosť ich prihlásiť v podstate aj ako učiteľ, alebo taký mentor, prípadne rodič, ak nás sledujete aj z tejto skupiny. Takže prihlasovanie beží na stránke juniorinternet.sk. No a po ukončení prihlasovania beží hodnotenie prihlásených prác. To znamená, že máme v hodnotiacej komisii členov z rôznych oblastí, tak ako Alex z odbornej stránky, vedeckej možno časti informatiky, tak sú tam aj grafici, dizajneri, sú tam novinári, sú tam ľudia naozaj z praxe a týmto chceme vlastne my aj na súťaži docieliť to, že decká a žiaci získajú aj spätnú väzbu od týchto ľudí, čiže s nimi sa môžu potom stretnúť, rozprávať sa a získať ďalšiu inšpiráciu a hlavne spätnú väzbu, kam sa môžu posunúť potom ďalej. Takže toto konkrétne, táto spätná väzba sa už deje na súťaži, na finále súťaže, ktorá je väčšinou v apríli v Bratislave. Samozrejme, teraz ten čas nebude veľmi reálne uskutočniť Junior Internet naživo, ale máme aj jeho online verziu, ktorú sme tento rok úspešne usporiadali, čiže na Junior Internete potom tí, ktorí postupia, prezentujú svoje projekty v 6 kategóriách a prezentujú možno netradičným spôsobom. A je to tak, že žiak dostane do ruky mikrofón, či už je to 8-ročný Filipko alebo 17-ročný Alex, tak majú presne stanovený čas 3,5 minúty a v podstate pred celou aulou alebo pred tými 60 ľuďmi online dokážu odprezentovať svoj projekt. To znamená, ukážu to, na čom pracovali, ako vytvárali ten svoj web, tú svoju aplikáciu, prípadne ten svoj leták, alebo ako písali text, ktorého téma v podstate ich zaujala a publikovali ho niekde na webe, buď na školskej stránke, na svojom súkromnom blogu a podobne. Tuto dole na tomto slajde môžete vidieť zľava fotografiu aj z priestorov Fakulty informatiky informačných technológií STU v Bratislave. My tú súťaž, keď ju robíme naživo, tak snažíme sa priniesť aj množstvo firiem, spoločností, ktoré môžu tým žiakom ukázať možno takú tú hravú stránku informatiky, že nie je to len o tom kodení, ako vám neskôr povie Alex, ale môžu si reálne vyskúšať produkty, či už doktorantov na Fakulte informatiky, alebo teda ďalších spoločností. Máme tam potom ďalšie workshopy, aj prednášky. Minulý rok to bola prednáška zasa o bezpečnosti, bezpečnom používaní internetu, ako si dať pozor napríklad pri online platbách a objednávaní darčekov, trebárs aj cez internet. To bude celkom aktuálna téma aj v tomto roku. Takže to by bolo takto v krátkosti o Junior internete. Tu je príklad aj workshopu, ktorý vlastne zúčastneným poskytujeme, tiež sú to rôzne témy, čiže s našimi partnermi im vieme vlastne počas dvojdňovej konferencie pripraviť takýto zaujímavý program, aby si z toho niečo odniesli. Nielen oni povedali o svojom projekte, ale získali aj ďalší pohľad na vec. Minulý rok to bolo teda o dezinformáciách v spolupráci s Andreou Cox z občianskeho združenia DIGQ. No a teraz by som vám dovolil ukázať ukážku z prezentácie, ako to naozaj beží na konferencii, ako sa aj 8-ročný chlapec dokáže postaviť pred plnú aulu na fakulte, na Univerzite Slovenskej a prezentovať svoj projekt. Moje video sa volá Mojich 5 pravidiel bezpečnej cesty do školy.
Volám sa Filip Duda, som žiakom Radvanskej školy v Banskej Bystrici. Chodím do 2. D triedy, mám 8 rokov. Video vzniklo preto, lebo do školy aj zo školy chodím sám. Prichádzam cez prechod prechodcov a v zime, keď idem s krúžkou, je už tma. Snažím sa upozorniť na to, aby si deti dávali väčší pozor na cestách. Panáčik bol z korkového štopla, cesta z dominokociek, budovy z farebných kociek, nápisy na budovy boli hry criss-cross, semafor bol z gorálok, oblaky boli z vaty namalované na modrosť, stromy z vetvičie, ktoré som našiel vonku, autíčka z mojej zbierky. Animácia vznikla tak, že som si zobral kartónový papier, na ňo som prilepil biely papier a položil som na ňo cestu, semafor, budovy, panáčikov. Potom som na statív pripevnil fotoaparát a mohol som fotiť. Nafotil som dáke fotky, ktoré som potom spojil v Movie Makeri. Zvuk som stiahol z tej stránky, ktorá je hore. Animácia je hotová. Moje prvé pravidlo. Chodím po chodníku a nie po ceste, aby ma nezrazilo auta. Moje druhé pravidlo. Vždy prechádzam cez prechod prechodcov. Nie tam, kde není prechod prechodcov. Moje tretie pravidlo. Pri prechode sa pozriem vždy vľavo, vpravo, vľavo. Aby som vedel, že či nejde žiadne auto. Moje štvrté pravidlo. Nosím reflexné prvky, aby ma v tme videlo auto. Moje piaté pravidlo. Na semafóre prechádzam vždy na zelenú a nie na červenú. Animácia mi trvala 66 sekúnd. Nafotil som 257 fotografií a 9 zvukov. Video mi trvalo 3 týždne popri všetkých krúžkoch. Video aj online na školskej stránke aj na YouTube. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za prezentáciu Filipkovi a teraz by v podstate nadväzovala účasť komisie, to znamená diskusia. Vždy aj členovia sa snažia buď spýtať súťažiacich na niečo alebo im niečo poradiť, alebo potom súťažiaci sa neskôr na konferencii aj vzájomne skontaktujú, nadväzujú priateľstvo, prípadne aj spoluprácu na ďalších projektoch, keďže na junior internete môžu súťažiť aj autori z dvojčlenných alebo trojčlenných tímov. Takže ja ďakujem, to bola zatiaľ moja časť, ja odovzdávam slovo Alexovi. Slovo. No a ja by som vám skúsil povedať skôr akože opísať to, ako sa k takým veciam dostať a podobne, a že či na to potrebujete nejaké predošlé skúsenosti zo svojho vlastného príbehu, takže aby to bolo aj také autentické. Tak u mňa to asi začalo tak, že ja som ešte do druhej triedy vlastne strednej školy, takže relatívne dosť neskoro, pretože tam sme si vybrali semináre, tak chcel som byť stále paleontolog. To znamená, bavili ma akože dinosaury a všetky tie prehistorické tvory, takže aj tie prvohory, aj tretie hory. Nielenže druhohory, v ktorých žili dinosaury. No tak ako som sa dostal k informatike, keď toto ma bavilo, aj som o tom rád písal a aj sa podarilo publikovať niektoré také články, takže bolo to o tom, že my sme mali aj na škole takisto informatiku, toto je veľmi dôležité, kde sme si ukázali niektoré také základy, možno že určitých vecí, ako by sme si urobili jednoduchý web a podobne, ale veľmi, veľmi jednoduché. No ale čo bolo dôležité, že mne napríklad tá informatika vôbec nešla, hej? Takže bola to pre mňa taká vec, akože záhadná, že to, prečo mi to nejde, prečo to nefunguje. Takže trošku som sa rozhodol viac, veď ako každý predmet, keď neviem sa cez neho dostať, tak proste viem, že sa musím trošku viac venovať. Ako z matiky človek dostane zlú známku, tak proste viac počíta príkladov, tak to isté s informatikou. No a tak trošku ma to chytilo, no a jedného dňa za mnou prišla vlastne, toto je veľmi inak dôležitý fakt,
jedna naša pani učiteľka, ktorá prišla a povedala, že som počul, že si šikovný, že už som nevedel, veď som len robil to, čo každý bežný študent vlastne do školy, a že robil si nejaký web a že či by si tento web chcel poslať na súťaž. A že fúha, áno, že si netrúfam, lebo akože budú tam určite šikovní ľudia aj s svojimi projektami, čo sa tomu budú venovať, takže ale tak povedala mi, tak mi to veľmi pekne vysvetlila vtedy, že nemáš čo stratiť, hej, ty to pošleš a nič, akože aj tak si už urobil tú prácu, že nič sa nedieje, ak vlastne hej, sa nepodarí alebo čokoľvek, že tam nie je čo stratiť. Tak som vyplnil prihlášku, podal som, na prvý rok mi prišiel potom o nejaký mesiac, myslím, že alebo keď to bolo vyhodnotené, že akože nie, že nebolo to také dostačujúcej kvality. No a tak už som minimálne vedel, že existuje nejaká súťaž, konkrétne to bol vtedy Junior Internet, ale tak my sa zúčastnili aj Zenitu napríklad, alebo je jedno v podstate dôležité, aby to bola nejaká, že môže to byť rôzna súťaž. No a keďže to prvý rok nevyšlo, tak už sme minimálne vedeli, že aha, že tým pádom to je spätná väzba, že asi to ešte nebolo nejakej postačujúcej kvality. Tak vlastne cez leto som pracoval na ďalšom nejakom projekte, už trošku inom, a sme sa rozhodli potom zase, keď znovu bol ďalší ročník Junior Internetu, tak zase som bol vyzvaný, že no tak minulý rok si to skúsil, tak to skús aj tento rok. Takže že máš čo tam dať a že ak nie, tak niečo daj dokopy a že áno, áno, že už niečo máme, že čo by som tam mohol dať. Tak poslal som to, no a o nejaký ten necelý mesiac mi prišla zase pozvánka, že sme vyhodnotili, že ten váš projekt bol vlastne akože postačujúci, takže idete do finálneho kola. Tu je to ešte dôležité, keď napríklad robíte web, takže ako ste to robili, lebo vlastne čo je dôležité pre študentov, alebo čo je výhoda tej informatiky, aby ich to nič nestalo, alebo minimálne stalo. Že vy vlastne k tomu, aby ste začali robiť v informatike čokoľvek, potrebujete hlavne jedine počítač, aj na také úplne jednoduché veci. Takže tak a samozrejme, keď chcete umiestniť nejaký web, tak aj hosting. No a na hosting sme využili napríklad web zdarma, ktorý je zadarmo, takže vlastne škola ani študent, akože ja, sme nemuseli nič platiť a mali sme určite nejaký projekt umiestnený už niekde na internete, kde bol dostupný na hodnotenie. Takže potom vlastne, keď prišlo schválenie, že áno, že super a to by mohlo byť fajn, tak v tom prípade a som cestoval prvýkrát vlastne vtedy do Bratislavy, ako myslím, že som mal tých 17 rokov, to bol rok 2015, áno. Takže tam som cestoval do Bratislavy a tak som si povedal, že tam budú asi na vysokej úrovni tie projekty, takže radšej by som to nechal tak, ale tak aspoň si chcem užiť tú cestu, spoznať tam nejakých nových ľudí, popozerať sa na iné projekty. Takže urobil som takúto prezentáciu toho zábavnou formou, že ak už nič nevíde, čo som predpokladal, že nie, tak aspoň akože pobavím, hej, aby som mal ja dobrý pocit a zážitok, že som do toho dal všetko, že čo som mohol. No a div sa svete, akože po prezentácii vlastne som bol ocenený, nebolo to medzi tie prvé tri miesta, ale vlastne bola to špeciálna cena dekana, a to mi otvorilo dvere na Fakultu informatiky a informačných technológií, tak to bol taký prvý, to bol taký už silnejší signál, že áno, aj tá informatika by mohla byť napríklad cesta. Takže aj napriek tomu, že som predtým nemal napríklad niektoré také skúsenosti, s tým šlo len o to proste venovať sa niektorej veci a čítať si o tom a trošku sa zlepšovať, akože hľadať si tú literatúru a skúšať. No a nakoniec som sa dostal vlastne až tam. Takže v súčasnosti, a to som hovoril v tej druhej triede, že nebudem nikdy robiť ani informatiku, ani určite počítačové siete a že na 100% to nebudem učiť. A nakoniec som skončil pri informatike, počítačových sieťach a dokonca to aj učím. Takže ja ponovo myslím, že aj učím učiteľov, ako učiť tieto veci. Takže aj to. A to by bolo asi z mojej strany všetko. Takže ako k tomuto zážitku, poďme asi ďalej. Ideme ďalej. No takže o čom je, že či sa majú tie decka, vaši decka, mladí väčšinou a sa báť tie informatiky, alebo že im to nejde, že nemajú na to, alebo ako ich máte vôbec presvedčiť na takú vec, že to môžu využiť. Pretože v informatike to je najväčší kapitál informatiky, že máte isté uplatnenie. A takže informatika sama o sebe nie je len o programovaní, ako sa myslí, ako je taký stereotyp, že áno, my sedíme za počítačom, za veľkou klávesnicou, vidíme tam, pozeráme celý deň na monitor a nestaráme sa už ani o vlasy, ani o ničom, proste stále pozeráme do toho počítača.
Takže to je taký starý stereotyp, pretože v súčasnosti to tak nefunguje. Môžeme pozrieť na ďalší slajd, kde je taký modernejší prístup, ako to asi reálne vyzerá. Takže informatika je veľmi kreatívna činnosť, ktorá vlastne vyžaduje takisto, že nie je to len pre chalanov technicky zdatných, ale je to samozrejme veda. Je to samozrejme činnosť takisto pre dievčatá, pre dámy a aj pre tých možno, ktorí myslia, že na to nemajú. Takže ja som napríklad tento rok učil kolegu, on bol pôvodne spevák, nezvažoval tiež takú informatiku a teraz sa tu krásne uchytil. A čo je v zásade akože potrebné, alebo podľa čoho viete povedať že tomu svojmu žiakovi, že či by mal na to, alebo má na to šancu. A stačí, ak vlastne trošku je doma v tej matematike, to znamená, chýba mu nejaká logika, a prípadne s matematikou vlastne súvisí, aj keď málo ľudí to prizná, možno matematici sa tak nepriznávajú, ale súvisí aj dizajn, pretože dobrý dizajn je vlastne krásne použité pravidlo zlatého rezu a ešte s niektorými ďalšími vecami, takže stačí, ak trošku má to, sa orientuje v tej matematike a tým pádom nemá problém zvládnuť takmer nejakú informatickú tému. Okrem toho, samozrejme, to nie je len tvorba, sme si povedali toho obsahu alebo tvorba programu, ale aj tvorba obsahu. Pretože my vlastne akýkoľvek obsah, ktorý digitalizujeme, potrebujeme vedieť aj digitálne spracúvať. Okrem iného napríklad navrhovať niektoré rozhrania, ako bude vyzerať web stránka. Chceme, aby sa na našej web stránke ľudia prihlásili. To je pre nás, pre náš biznis, alebo nielen biznis, pre našu funkcionalitu kľúčové. Alebo aby niečo darovali, pokiaľ sme neziskový projekt. Takže my potrebujeme umiestniť napríklad to tlačidlo na darovanie na dobrom mieste, kde by ho videli. A to nie je čisto technická vec, ktorú musí niekto robiť za klávesnicou. To je vec, ktorú potrebuje navrhnúť niekto, kto má cit pre dizajn napríklad a trošku sa vie vcítiť do role toho používateľa, vie sa zamyslieť nad tým, kto to bude používať a podobne. To je napríklad hľadisko použiteľnosti. Ďalšou vecou, sme hovorili ako spracovanie obsahu, tak tvorba digitálneho obsahu, áno, či už fotografie, alebo napríklad grafiku, či videá. Dnes máme obrovský kapitál tým, že keď vlastne bežíme v online priestore, tak všetko môžeme relatívne za veľmi malých technických znalostí, to znamená, nepotrebujeme kamerama na kameru a podobne, ako by to bolo v realite, mikrofóny, ale mám len mikrofón, zapnem nahrávanie a všetko sa stará, či Zoom, či nejaký Microsoft Teams alebo podobne rôzne z tých programov. Takže my máme vlastne kopec obsahu, ktorý ale ešte nie je úplne publikovateľný, potrebujeme ho trošku upraviť a zostrihať, aby sme mohli vlastne posúvať ďalej. Takže to je tiež dôležitá oblasť informatiky. Takisto nie je to na programovanie nejakých desktopových aplikácií, ale môže ísť aj o mobilné, ktoré sú trošku v niektorých veciach jednoduchšie, pretože majú niektoré jednoduchšie princípy. A okrem iného takisto aj samotná, a čo je veľmi dôležitá, tvorba manuálov a dokumentácie, tiež vlastne sprostredkovávanie informácií ďalej do takej podoby, aby boli čitateľné. Pretože informatika je vo všeobecnosti aplikovaná matematika, ale je to aj veda o informáciách, o spracúvaní informácií konkrétne. Takže zahŕňa akože naozaj pestré fólio činnosti a nie je to nikdy monotónna činnosť, je to hlavne veľmi, veľmi kreatívna činnosť, pretože neustále tam máte niektorý problém, ktorý potrebujete riešiť. Sa vraví o nás informatikou, že my sme taký akože nekonfliktný typ, ale tým, že akože my sme zvyknutí, naša práca je riešiť problémy, hej, nič iné. Tu je problém, rieš, ďalší problém, tu je problém, treba ho riešiť. Takže vlastne o tom je v skutočnosti tá informatika, by som mohol povedať, akože diagnostika, hej, toho, že čo sa deje a potom vlastne určovanie ďalších vecí. Kdež, no napríklad k sieťarine, tak to je aj hardware trošku, že keď sa niekto hrá, že má niečo s elektronikou, s modelárstvom, prípadne je tá celá sieťarina aj o komunikácii, to je proste ako slovenčina, akože ja veľa vecí, čo učím, využívam do slovenčiny napríklad, aj napriek tomu, že učím akože technické veci, sieťové technológie, pretože slovenčina nám krásne ukazuje, že ako funguje tá komunikácia, rovina myslenia, médium, nejaký jazyk spoločný, musí byť ten jazyk, alebo obaja musíme rozprávať rovnakým jazykom, musí byť spoločný, keď komunikujeme a niektoré podobné ostatné princípy. Takže to všetko môžeme vlastne zahrnúť aj pod informatiku. Môžeme sa presunúť asi na ďalší slajd. Budem pokračovať ja a v podstate pekne si mi načrtoval, lebo aj slovenčinári môžu spolupracovať so žiakmi na
projektoch v rámci súťažných kategórií. O junior texte budeme hovoriť, ale ešte, aby som nezabudol, tak naozaj aj učitelia na našich súťažiach pociťujú, že ťažko súťaží základoškolák oproti stredoškolákovi. Takže aj my v junior internete máme kategórie určené pre základoškolákov. Je to kategória junior design aktuálne na slajde a potom je to aj kategória junior web, kde sú špeciálne ako keby hodnotení žiaci základných škôl, aby mohli vlastne v podstate porovnateľné produkty medzi sebou takto zdieľať a prípadne aj prezentovať. Takže kategória junior design je určená pre digitálne grafické práce alebo design. Súťažiaci, či už základoškoláci alebo stredoškoláci, prihlasujú rôzne práce. Môžete tu vidieť kresby, môžete tu vidieť design firemný, či už nejaké propagačné materiály, vizitky, môžete tu vidieť dokonca animácie, 3D grafiku, rôzne návrhy učebných pomôcok, týchto kartičiek napríklad ako naučenie treba slov, písmen, abecedy a podobne. Potom ďalšou kategóriou, kde môžu autori prihlasovať práce junior web, to znamená, že ide o webové stránky umiestnené na internete. Súťažiaci prihlasujú buď svoje osobné stránky, prípadne stránky, ktoré vytvorili možno pre nejakú spoločnosť, firmu, možno rodiča, ktorý sa živí nejakou firmou alebo niečím podobným, alebo vzdelávacie stránky. Tu máme stránku Pint v hry, ktoré zasa pomáhajú vzdelávať mentálne handicapovaných. Ďalšou kategóriou je Junior App. Trošku možno náročnejšia kategória, ale je určená pre tých, ktorí vytvorili aplikáciu pre smartfón. Máme tu príklad aplikácie, kedy súťažiaci vytvoril v podstate taký register stratených psíkov v Prešove a ľudia si môžu v podstate takto vymieňať informácie, prípadne pozdieľať, ak nejakého psíka našli. Ďalší študenti kreatívni vytvorili aplikáciu pre svoju školu. Bola to aplikácia o jedálnom lístku. Stravu si môžu objednať žiaci v jedálni, prípadne ak sa im nedá prísť do školy a už majú objednanú stravu, tak tá strava neprepadne, ale môže si ju formou takejto burzy v aplikácii ako keby vymeniť a dostať možno svoje peniažky späť. Potom v kategórii Junior Learn, špeciálne kategória pre vzdelávacie, či už webové stránky alebo aplikácie. Tu nám súťažiaci častokrát spolupráci aj s učiteľmi pripravia veľmi pekné projekty. Vľavo stránka Edukeš, kde v podstate súťažiaci pomohli učiteľom vytvoriť nejaký systém na zdieľanie obsahu učiva so študentami. Môžu tam zdieľať nejaké prezentácie, prípadne nejaké kvízy, testy a podobne. Ďalej tu bol vzadu program na matematiku, kde si môžu takto precvičiť v podstate sčítavanie, odčítovanie alebo nejaké matematické funkcie takou hravou hejného metódou, o ktorú sa ten autor vtedy opieral. Takže to sú príklady aplikácií v Learne a v texte, ako sme spomínali už naozaj aj pre tých, čo radi píšu, vyjadria sa písmom, tvoria obsah, môžu do tejto kategórie prihlásiť ľubovoľný literárny útvar, môže to byť úvaha, báseň, esej a podobne. Má mať minimálne teda 1000 znakov a uverejnený na webe alebo webovej stránke buď súťažiaceho, prípadne nejakej stránke, ktorá je k dispozícii zadarmo, alebo častokrát aj školskej stránke. Vždy v tejto kategórii vyhlasujeme aj konkrétnu tému, to znamená, že súťažiaci sa vždy ako keby snažia opísať alebo napísať o tejto téme nejaký svoj text. Takže naozaj je to určené pre tých, ktorí pracujú s internetom, internetovým obsahom, a aby sa možno naučili trošku ho aj prezdieľať a zároveň získať aj nejaký dosah na viacerých čitateľov a podobne. V kategórii Junior blog prezentujú súťažiaci blogy alebo videoblogy. Tento rok som si ešte pre vás pripravil poslednú ukážku portálu Tripy Tipy, ktorá je vlastne zameraná na cestovný ruch. Takže nech sa páči. Takže prajem vám dobré ráno. Moje meno je Matej Jedlička. Ja som Petra Šenkárová. A ja sa volám Matislava Beliančinová. No a my sme tvorcovia cestovateľského portálu tripytipy.sk.
Náš trip tým uzatvára Zuzka, ktorá tu dnes s nami nie je, avšak tiež na blog prispieva svojimi zaujímavými článkami a nápadmi. Tripitip vznikli v roku 2018, počiatku ako školský projekt na hodinách internetového marketingu. Avšak spoznávanie nových miest na Slovensku, písanie článkov a celková tvorba obsahu nás začala baviť natoľko, že sme sa blogu začali venovať aj po škole a plánujeme v tom pokračovať aj v budúcnosti. Hlavným zameraním našej stránky je cestovanie a prevažne po Slovensku, keďže sme toho názoru, že predtým, ako sa človek vyberie za hranice, mal by spoznať najprv svoju vlasť, najmä ak je taká krásna rozmanitá ako naše Slovensko. Preto sa snažíme Slovakom ukázať, čo všetko môžu vidieť tu na Slovensku a nebude ich to stať ani tak veľa peňazí. Vďaka nám sa dozviete, aké je Slovensko krásna a malebná krajina. Avšak to je samozrejme iba začiatok. Pretože práve u nás zistíte, ako Slovensko chutí, koho môžete stretnúť na potulkách pod Tatranskou krajinou, ale aj to, ako si spríjemní vaše cestovanie. To všetko vďaka našim recenziám, rozhovorom a tipom na dlhú cestu. Vždy sme chceli, aby bol náš blog niečím výnimočný a nielen plný cestovateľských článkov, a preto sme vymysleli napríklad trip plánovač, ktorý sa na blogu nachádza v forme dotazníka. Čitatelia ho vyplnia a my na e-mail následne zašleme výlet naplánovaný na mieru. Nemusia tak strácať čas zisťovaním informácií na internete, pretože všetko urobíme za nich. Ďalej si na blogu môžete stiahnuť napríklad cestovateľskú hru, čo je tak vo forme takého vedomostného kvízu o Slovensku, a tak si spríjemniť chvíle počas častokrát únavnej cesty. Pripravili sme si pre vás aj niečo málo z našich štatistík. Mesačne má naša stránka takmer 900 zobrazení, a to nie len zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. A len za rok 2019 náš web navštívilo až 900 čitateľov, ktorí boli zo zahraničných krajín, ako napríklad USA, Anglicko, Nemecko, Čína alebo India a aj iné ďalšie krajiny. A práve preto sme sa rozhodli, že budeme naše články prekladať aj do angličtiny. Kvalita nášho cestovateľského portálu sa dostala aj do povedomia niektorých spoločností, no a tie si nás zvolili na spoluprácu. Za tie významnejšie môžeme spomenúť napríklad Múzeum optických ilúzií Galéria Ilúzia, ktoré nás oslovilo so žiadosťou o svoj vlastný článok na našom blogu, ale aj portál magnetfishing.sk, ktorý ponúka vybavenie na tzv. Magnetfishing alebo aj rybárčenie magnetom, o ktorom sa pochopiteľne môžete dočítať viac v našom blogu. Ďalej sú to samozrejme rôzne reštaurácie, bary či múzea. Sociálne siete hýbu svetom a preto ani my na nich nemôžeme chýbať. Aj takouto formou sa snažíme náš blog dostať viac do povedomia. Môžete nás nájsť napríklad na Instagrame, na Facebooku alebo na YouTube, kde máme video z nášho prvého spoločného výletu. Ja by som sa vás teda na záver chcela poďakovať za pozornosť v mene celého nášho trip týmu a pripomenúť jednu dôležitú myšlienku, ktorú vyslovil jeden svetoznámy spisovateľ Carlo Goldoni, a to, že múdry cestovateľ nikdy neopovrhuje svojou vlastnou krajinou. Tak ja ďakujem za prezentáciu. V podstate, čo sa dialo s týmto projektom ďalej po konferencii, nám aj vlastne člen komisie, a možno poznáte človeka, ktorý pôsobí na sieti sociálnej Instagram, je to Milan Bezmapy, takže tento bloger im ponúkol ďalej aj spoluprácu, nejaký mentoring, takže potom sa s ním spojili a mohli takto získať opäť nejakú ďalšiu skúsenosť. Takže to by bolo zhruba o týchto projektoch a ja by som ďalej odovzdal slovo Alexovi. Ďakujem pekne za slovo. Ja vidím, že tu máme otázku v čete, tak potom vlastne o chvíľu dokončíme vlastne prezentáciu a potom by sme sa presunuli na tie otázky ďalej, takže aby ste vedeli, že vieme o tom. Dobre, takže keď sa pozriete zase na slajd, tak vidíte tam, to je pán vlastne bývalý dekan Fakulty informatiky a informačných technológií, vtedy bol vlastne dekanom, pán profesor Čičák, no a tam som ešte ja bez vlasov. No a po vlastne výhre z junior internetu, ako som vravel, som taký celkom, že spontánny a moja vlastne práca si tiež vyžaduje. Som bol autentický, lebo študenti, žiaci sa vám, keď sú hlavne z problémového prostredia, tak sa neotvoria, pokiaľ nevidia tú autentickosť, že naozaj im chcete pomôcť. A samozrejme pri výklade, tak tam už je to iné, ale keď už akože jednáte s jednotlým študentom, tak samozrejme treba byť autentický, takže také to bolo gesto, neviem, proste chytí takto dekana. No ale čo je dôležité,
akože je to symbol toho, že vlastne kam som ďalej pokračoval po tomto junior internete a otvorila mi dve hlavné cesty. Tá prvá cesta, možno, že ešte dôležitejšia bola to, že som sa vďaka tomu, tým, že ma David Richter oslovil potom znova o rok, mohol stať dobrovoľníkom v Amavete, čo môžem sám povedať, že ma za tie roky veľmi obohatilo, že z dobrovoľníctva sa pustíte vlastne do vecí, do ktorých sa bežne v voľnom čase možno, že nepustíte. A samozrejme je o to, že čo si vezmete z tých jednotlivých činností a mňa to veľmi obohatilo, okrem už aj komunikačných niektorých zručností, tak aj v iných veciach. No a to je prvá veľká vec. A to vlastne od ďalšieho ročníka 2016 už vypomáham s kolegami vlastne aj s organizáciou. Takže je takáto forma, pretože si myslím, že to, čo človek dostal, tak by mal aj vracať a potom naspäť, alebo ako to cíti, ale tak ja cítim, že to treba vrátiť. No a ďalšia ešte vec, otvorilo to dvere na Fakultu informatiky a informačných technológií a tu sa nebavíme, že o FITke môžeme sa baviť aj o Žilinskej univerzite, aj o Košice, Technickej univerzite v Košiciach alebo UPJ-ke. Ide vlastne o to, že otvorilo mi to dvere k štúdiu informatiky a uistilo ma to, že áno, toto je smer, ktorým by som sa chcel pohybovať. A štúdium informatiky má v sebe naozaj zahŕňa a samozrejme aj veľa úskalí, nie je to jednoduché, ale tak myslím, že žiadna škola nie je jednoduchá. Takže ale čo veľa prinesie a čo určite je veľmi dobré, pretože mňa tie dinosaury bavia stále, alebo aj iné veci, ale tomu sa môžem venovať vždy vo voľnom čase, čo je dôležité, že môžem sa uživiť tou informatikou. Ešte dôležitejšia vec napríklad, že ja som v živote nebol nikdy, a to som vystriedal veľa, no veľa prác, akože viacero mám pracovných skúseností, takže to, nikdy som nebol napríklad na nejakom pohovore. Akože bol, áno, ale to bol úplne formálny pohovor, že ma zavolali, že teba chceme a už on sa poď porozprávať, že či si ten vhodný na túto vec, takže v informatike je momentálne stále nedostatok vlastne tej pracovnej sily, takže tí študenti z toho majú takmer okamžité uplatnenie. Ja som sa aj preto dal na to, trošku na to programovanie tých webov, lebo človek si tým vedel získať rýchlo skúsenosti a nepotreboval som. Ak by som robil nejaké iné, chcel by som robiť automobil, akože s automobilmi, tak by som potreboval trošku nástroj aj dielnu, kdežto tu mi stačilo notebook a vlastne internet. Tam a dokonca, aby ste vedeli aj v takejto situácii motivovať študentov, ani internet my sme nemali vtedy. Takže ja som chodil do školy, stiahoval som si všetky materiály, videá a cez leto, celé jedno leto som to pozrel a tam som sa naučil akože tie základy programovania, akože tú cestu, na ktorú som sa dal neskôr. Takže dokonca vy k tomu nepotrebujete ani ten internet. Len v škole som si tie veci postiahol. Akože neskôr už áno, keď to chcete robiť, sa v tom pohybovať, ale čo bola tá dôležitá vec, že aj dá sa to v podstate len s počítačom a stačil mi aj obyčajný starý počítač, aj požičaný zo školy. Aj na tom som dlhú dobu fičal. Takže je to relatívne nízkonákladová vec a vie vás to posunúť, pretože vy viete vlastne z relatívne veľmi malého kapitálu, ktorý do toho vložíte, viete dať vlastne veľa naspäť a tú tvorbu viete dať na internet, takže toto je tiež veľmi dôležité. Takže neviem, že čo by som ešte možno že k tomu dodal, takže ja určite ďakujem a neľutujem túto skúsenosť, no a asi by som odovzdal slovo naspäť Davidovi. Ďakujem, Alex. Ja by som doplnil možno aj takú spoluúčasť Fakulty informatiky, ktorá v podstate tým súťažiacím, ktorí sú naozaj šikovní a majú projekty zamerané viac na tú programátorskú alebo odbornú časť, ponúka vlastne aj zvýhodnenie pri prijímacích skúškach. Čiže minimálne pre webové stránky, pre aplikácie a Alex už mi naznačuje, že aj on získal tú cenu dekana. Takže možno, Alex, bolo to pre teba niečo zaujímavé? Aký si mal z toho pocit? Určite. Pocit bol skvelý, pretože som mal istotu, že vlastne budem prijatý na fakultu. Bolo už mi v podstate kvázi. Tú maturitu už nebolo jedno, ako dám, samozrejme, ale ja som už nemal stres z maturity vôbec. Prečo? Pretože som mohol dať aj na relatívne, že boli stresové, náročné úlohy, čo bežne, akože mám, poznám ľudí a viete, som bol ten, vedeli matiku, ale tú maturitu neurobili dobre. Nesadli im úlohy proste v stres alebo podobne, ale že tú matiku vedeli naozaj dobre. No a toto je taká istota, že áno, už viem, že pravdepodobne by ma mali prijať a už len potrebujem urobiť maturitu na čo najlepšie a tým pádom samozrejme, keď ten stres opadne, tak o mnoho ľahšie sa vám riešia tie úlohy, takže aj ten výsledok je percentuálne trošku väčší, ako by mal byť riadne. Takže hlavne toto bolo,
že nemusel som sa stresovať, že čo ďalej, ja som mal v podstate už otvorenú bránu tam, takže vedel som, že to ako keď po škole už vám dajú pracovné miesto, že chcú vás tam, takže toto bola veľmi dobrá skúsenosť takisto. Díky, a ja by som pomaly aj završil túto časť prvú prezentácii, aby sme sa mohli presunúť aj do diskusie a odpovedať vám na otázky, ktoré môžete posielať buď priamo tu v Zoome, do chatu, alebo na Facebooku. A v podstate to na záver, čo by som chcel povedať, je veľmi príjemná skúsenosť, ktorú sme my v Amavete mali, a bola to návšteva jedného súťažiaceho, ktorý prišiel k nám do kancelárie a povedal túto vetu. Je úplne jedno, či vyhráte alebo nie. Svet patrí tým, čo sa snažia a dajú svojmu projektu srdce. Bol to Števo Polgári, v podstate už úspešný zakladateľ firmy, ktorá má veľký obrad a už má aj medzinárodné v podstate uplatnenie a veľký kolektív. Takže on prišiel vtedy za nami ako možno 12 rokov dozadu, kedy sa súťaže zúčastnil, spomínal veľmi príjemne na Junior Internet, na kontakty, ktoré tam zažila. Dneska nám podáva pomocnú ruku a takto spolupracujeme aj naďalej. Takže to by bola zhruba za nás časť. Ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa na vaše otázky a diskusiu. Sme tu pre vás. Ja by som ešte k otázkam doplnil jednu vec, teda okrem toho písania otázok do chatu alebo na Facebooku, do komentárov. Môžete sa prihlásiť a my vám zapneme mikrofón, ktorý máte teraz všetci vypnutý. Dá sa to spraviť tak, že kliknete na participantov a tam v tom novom okne dole je možnosť zdvihnúť ruku. No ale teraz by sme prešli teda k tým otázkam, ktoré máme v čete od Anky Kravárovej. Prvá otázka znie. Môžu sa v kategórii text súťaže zúčastniť aj deti, ktoré nemajú prístup k počítaču, respektíve k internetu, ak vytvoria svoj príspevok písaný rukou a napríklad škola ho uverejní ako fotografiu? Odpoviem ja. Samozrejme vieme, že nie všetci majú prístup k internetu alebo môžu pracovať s počítačom, takže aj takúto prácu by mohli prezentovať. Potom na súťaži bolo by zaujímavé, keby v podstate ukázali ten svoj prvý prepis toho textu, ale my aj vzhľadom na podmienky súťaže aj v podstate tie texty hodnotí viacero ľudí, aby sme mohli tento text aj distribuovať členom komisie aj potom neskôr zverejniť. Bolo by fajn, keby ho súťažiaci odovzdal aj v tej písanej podobe, ak chce, ak je to pre ňoho cenné, a zároveň aj v tej textovej podobe. Viem si predstaviť, že by napríklad v tej škole ten text mohol dať do tej elektronickej podoby, keďže aj súťaž je o zlepšovaní sa a zvyšovaní vlastne zručností aj v takýchto digitálnych zručnostiach. Takže myslím si, že by sa to dalo, ak by to bolo aj v tej verzii. Ja by som možno, že len doplnil, že napríklad dajte možno, že pokyny nech píše tlačeným, lebo ak to bude písať tlačeným, tak to vie jednoducho OCR-ko, to znamená napríklad aplikácia ako CamScanner alebo akákoľvek podobná. Office Lens máte od Microsoftu, alebo Adobe má tiež vlastnú, Google má dokonca teraz už stavanú na tých nových Androidoch. Viete mu to normálne odfotiť, nepotrebujete skener, odfotíte to a ono si samozrejme pravdepodobne nie všetky písmenka identifikuje, ale vy už mu viete jednoducho pomôcť tým prepisom, ako keby k tomu sa manuálne celý ten text prepisovať. Takže viete využiť aj technológie. Určite áno. A dokonca, keď som potreboval prepis textu spraviť, tak existuje aplikácia pre Android, je zadarmo. Človek v podstate diktuje do aplikácie, do mikrofónu a aplikácia mu to prepíše. Funguje to aj v slovenčine a tá úspešnosť prepisu toho textu bola naozaj nejakých 80-90%, že drobné úpravy tam bolo treba spraviť. Ale určite bude zaujímavé aj pre tohto žiaka si ten prepis spraviť. Bolo by to určite fajn. Jak môžem, tak by som iba do toho vstúpil takou myšlienkou, lebo možno bola táto otázka skôr smerovaná na deti, ktoré sú zo sociálne znevýhodneného prostredia, že zrejme nebudú mať prístup k nejakým technológiám na prepisy alebo podobne, ak by aj škola mala. Ale ja si pamätám, že v minulosti boli v kategórii text zverejnené aj texty na stránke školy. Čiže škola vie vlastne sprostredkovať svoj web na toto. A každá škola má aspoň jeden počítač, ktorý môžu využiť aj žiaci.
Čiže ak by si to aj napríklad doma napísali, tak verím tomu, že ich pustia k tomu počítaču a pomôžu im aspoň takýmto spôsobom to zverejniť. Ak sa teda nemýlim. Väčšinou to tak funguje, hej, hej, hej. No a máme tu druhú otázku. Spomenuli ste sprievodný program súťaže. Z čoho pozostáva? Je určený aj pre verejnosť? Je potrebné sa opred registrovať? Alex, odpovieš. Dobre, tak z čoho vlastne pozostáva ten program? Tak väčšinou sú to vlastne stánky, ktoré sa nachádzajú pred aulou, teda keď sme fyzicky na fakulte informatiky a informačných technológií, ale napríklad teraz, keď sme mali online a vždy máme program, ktorý je formou týchto workshopov alebo určitých prednášok alebo seminárov, tak ten realizujeme tak, že vlastne idú do inej Zoom miestnosti a tam vlastne sú akoby sú v inej virtuálnej miestnosti. Takže vtedy, myslím, že čo sa týka verejnosti, tak niektorý program máme, vlastne robíme stream, takže v zásade je verejný, ale na workshopy sa, skúsme opraviť, možno, že David, registrujeme, aby sme, to je veľmi dôležité pre človeka, ktorý organizuje ten workshop, teda realizuje, kvôli tomu, aby vedel, že vlastne aké publikum má čakať. Toto je pre ňo napríklad nosná informácia. Kvôli tomu na to sú tie registračné formuláre, takže asi pravdepodobne registrovať, ale myslím, že to sa stačí napísať na Facebook a Mavetu alebo niekoho tam kontaktovať, že ak by bol záujem, možno, že David, nech ma on opraví. A tie fyzicky, čo mávame pred veľkou aulou, tak tie sú určené, tam nám chodia vlastne decka zo základných škôl aj na ten program, ale tí sú tiež, tuším, že nahlásení vopred. Akože a pohybovať sa tam môže ktokoľvek, kto na tú fakultu príde, takže v zásade je to určené aj pre verejnosť. Aj sa stáva, že sa ľudia pohybujú. Doplním ťa, chodia aj zo základných, aj zo stredných škôl. My sme mali minulý rok, to bolo myslím cez 150 žiakov na junior internete, takže je to otvorené pre školy, pre učiteľov, pre skupiny, aj pre verejnosť. A ak to bolo takto naživo, tak mohli prísť aj bez registrácie, pozrieť si stánky, pozrieť si prezentácie súťažiacich. V podstate bez problémov beží to piatok, sobotu. Ak je to online, tak vysielame potom aj na YouTube, čiže je možno si to pozrieť zo školy, z domu, z izby, odkiaľkoľvek, aj z postele. A v tých stánkoch možno ešte býva taký zaujímavý program, ako ste kvázi také experimenty, študenti, žiaci si môžu aj niečo vyskúšať, aj vy. Minule sa tam tuším, že vodzili na niečom takom ako Segway napríklad, no ale akože majú tam aj zaujímavý program, aj sa im ukážu niektoré veci, alebo Minecraft, čo tam hrajú, tuším, že od Microsoftu, takže býva to väčšinou také interaktívne tou formou zábavy. Ďalšia otázka. Máte kategóriu blog. Do ktorej kategórie sa majú prihlásiť deti, ktoré točia videá? Záleží možno trochu aj o čom sú tie videá. Ak by to boli vzdelávacie videá, prípadne nejaké možno učivo, ktoré môžu využiť učitelia aj pri vzdelávaní, mohla by to byť aj kategória Junior Learn. Ak by to boli videá typu možno nejaké cestovateľské, niečo ako sme mali podobne ukážku, tripy, tak môžu to byť vlastne v podstate na rôzne témy zamerané videá, prípadne osobný blog, takže vtedy to ide do kategórie junior blog. Ak máme dostatok projektov, tak vtedy vytvárame aj pod kategóriu videoblog, čiže vždy v podstate podľa tej konkrétnej témy, ale tieto dve kategórie by boli také dominantné pre nich. Dobre, a potom tu máme otázku. Priateľa FIT získava len víťaz súťaže, alebo aké sú podmienky? A to myslím, že môžem zodpovedať ja. A že, no, funguje to asi tak, že vlastne roky to robil náš prodekan pán Peter Pišek a on je v tomto veľmi, veľmi taký ústretový, že aj popri tej práci, ktorú mal, si vlastne sleduje ten stream, hej, popri tej svojej prodekanskej práci, takže a na základe toho, že čo vlastne vidí, tak vyberá projekty. To znamená, že tie projekty sú naozaj že na posúdení jeho a ešte myslím, že viacerých ľudí, akože po dohode, ale ide o to, že sa vyberajú na základe, že nie je tam žiadne kritérium, že musí to byť nejaký víťaz, ale pozerajú sa projekty, ktoré sú také zaujímavé, že by spadali vlastne pod to, tak tie vlastne získajú ocenenia tej ceny dekana. A aký je termín registrácie do súťaže?
Prihlasovanie spúšťame v januári, začiatkom roka, takže vtedy bude známa aj súťažná téma pre kategóriu Junior Text pre tých, ktorí radi píšu. A termín odoslania prihlášky je 15. marec. Ja by som sa spýtal otázku, ktorá súvisí skôr so zmenou alebo s tým, ako prebiehala súťaž v minulosti, lebo tento rok to prebehlo všetko inak. A vlastne obaja ste už zažili toho viacej. Možno keby ste trošku porozprávali o tom, že čo sa muselo zmeniť, alebo či tá súťaž niečo získala, alebo naopak niečo stratila tou zmenou formátu do online. Dobre, tak môžem začať aj ja. Tak za mňa určite, čo strácajú, tak toto, čo som ja napríklad tiež získal, čo myslím, že je tiež jeden z najväčších kapitálov, to, že oni medzi sebou chal tak neinteragujú, keďže vlastne každý je doma. Lebo na tom podujatí, keď sú na tej konferencii, oni naozaj, ja tam víte, že už sa tam páriky rozprávajú a podobne, ale ide o to, že oni medzi sebou môžu interagovať, to znamená pozrieť sa na iné projekty. A tiež vlastne, keď som prišiel, tak som bol zvedavý na tie projekty. So mnou vtedy bol Ondrej Vrábel napríklad, ktorý robí tie pinfary, pretože má 13 rokov a ja poviem, že čo fúha, že akože toto si vytvoril. Takže toto je veľmi zaujímavé, že ako oni môžu medzi sebou interagovať, ale to vlastne prichádzajú akože pomedzi ten voľný čas, že tam sedia, vznikajú tam určite také kvázi že vzťahy, možno, že môžu aj ďalej do nejakej spolupráce, možno, že v budúcnosti eskalovať, ale toto je určite, o čo sú ochudobnení. A čo to je vlastne prináša, tak za mňa robí sa určite jednoduchšie ten stream, keď sa to nahráva v Zoome, ale možno bude vedieť ma David doplniť. Jasné. Tak áno, pre tých súťažiacich je ten zážitok v podstate, kedy sa s tým členom komisie môžu rozprávať cez prestávku, určite nezastupiteľný. A možno poviem z toho pohľadu organizátora, v podstate keď si predstavíme, že Junior Internet beží cez Zoom, tak v podstate za tým celým pracovali piati ľudia, ktorí boli v podstate stále v pohotovosti od 8 ráno do 8 večer a mali rozdelené úlohy. Jeden bol na slajdu, schvaľoval otázky, ďalší potvrdzoval, vyvolával účastníkov, tretí moderoval, štvrtý bol záloha, keby vypadol internet. Čiže je to možno aj taká skúsenosť aj pre tých dobrovoľníkov našich v Amavete vyskúšať si takúto možno netradičnú formu práce a mať dohodnuté v podstate všetko dopredu, vytvoriť manuály pre účastníkov, vyskúšať to s nimi dopredu, aby im všetko fungovalo. Oni sú častokrát v strese, takže nemusia vždy kliknúť na správne tlačítko, zapnúť si mikrofón, kameru, zdieľanie obrazovky. Takže je to zaujímavá skúsenosť a myslím si, že každý sa pri nej niečo nové naučí. Ďakujem. Potom tu máme otázku, kde prebieha registrácia do súťaže a ďalšia je, že sa platí štartovné. Ja by som zatiaľ preposlal do chatu link na registráciu a môže sa David vyjadriť k štartovnému. Takže len doplním, registruje sa na stránke súťaže www.juniorinternet.sk, tam my zverejníme registračný formulár, ktorý treba vyplniť tam nejaké osobné údaje, vykliknúť si kategóriu, v ktorej chce súťažiaci poslať svoju prácu a vždy prikladá aj ten link na svoju stránku, aplikáciu, prípadne text, ktorý je niekde zverejnený. Toto vždy odošle, prihláška je bezplatná, takže v podstate je otvorená komukoľvek, kto sa chce pripojiť. No ja mám možno, že ešte otázku, keď náhodou nie, že čo keď neviem, do ktorej kategórie sa mám prihlásiť, že neviem, že či je to viac vzdelávací projekt do Learnu, alebo viac akože web. Máme tiež takéto otázky. Stačí napísať buď mne na môj mail, ktorý je v sekcii kontakt, richter@amavet.sk a buď sa spoločne pozrieme na ten projekt, prípadne oslovím niekoho z členov hodnotiacej komisie, kto vie možno posúdiť aj čo chce ten autor tým projektom povedať. Aj to je dôležité, nie len, že ako je vytvorený, ale aká je možno jeho nosná myšlienka. Potom to vieme spoločne zaradiť do kategórie, prípadne preradiť, ak to je po odoslaní prihlášky. Dobre, ďalšia otázka znie. Pri kategórii blok môže byť starší blok, aby bola splnená podmienka pravidelného prispievania?
Áno, áno, určite áno. Môže byť blok, ktorý existuje mesiac, rok, aj 3 roky. Pokojne je dôležité, aby ten autor vlastne tvoril aj počas celého roka tieto svoje príspevky. Prípadne mal aj sociálne siete, ktoré môže v podstate tiež prihlásiť. Mali sme tam aj webové stránky, teda priamo profily na Instagrame, kde v podstate decka radi fotia, majú nejaký svoj obsah, nejakú tému, ktorej sa venujú, či je to fashion, či je to napríklad strava, šport a podobne, čiže aj takéto rôzne projekty bývajú. No, momentálne nemáme ďalšie otázky, ale ja by som ešte jednu vec skôr tak než spýtal, ako povedal, možno odkázal všetkým prítomným, keď budete vyplňať tie dotazníky, čo teda veríme, že budete, tak by som vás chcel vyzvať, že ak by vás zaujímalo niečo možno k súťaži konkrétnejšie, tak to tam kľudne napíšte, lebo myslím si, že zaujímavé podujatie, takéto webinár by mohlo byť aj o tom, ako pristúpiť k tvorbe týchto projektov, čomu sa možno vyhnúť, alebo čo spraviť lepšie a tak ďalej. Vieme si predstaviť veľa tém aj z tejto oblasti, takže to je len taká inšpirácia možno. Či je toto niečo, čo by vás zaujímalo, ak áno, tak to určite spomeňte. Ak máte nejaké otázky, tak ešte máme poslednú šancu na to, aby sme to zodpovedali. Zdá sa, že žiadne nemáme, nikto sa nehlási. Tak ak tuto kolegovia súhlasia, tak ja by som asi pomaly... Aha, máme tu ešte jednu. Dobre, tak som sa unáhľal. Otázka je, súťaže pre mladšie aj staršie deti, je to rozdelené do kategórií? Áno, prihlásiť sa môžu aj žiaci základnej školy, v podstate od prvého ročníka až po maturantov na strednej škole. Dve kategórie, to je junior web, to znamená webové stránky, a junior design, grafické práce máme rozdelené aj hodnotené pre základoškolákov zvlášť a pre stredoškolákov zvlášť. Čiže tam môžu oni tieto práce prihlásiť a budú potom aj ocenení spomedzi tých buď najmladších, alebo najstarších. Dobre, tak ja ďakujem aj za túto poslednú odpoveď a ak nič viacej nemáme, tak by som sa poďakoval všetkým prítomným za to, že si našli čas, vypočuli si niečo zaujímavé, hlavne za tie otázky a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom webinári. Neviem, či ešte David a Alex, či chcete niečo odkázať? Len poďakovať za účasť a popriať príjemný týždeň a možno niektorým aj príjemné sviatky, ak sa už nebudeme počuť a vidieť. Tak, podobne, len by som tiež popriala aj príjemný týždeň, pekné sviatky a naozaj, čo môžete najviac pre svojich žiakov robiť, je povenovať sa im tejto a ich povzbudiť, lebo to je vec, ktorú oni často nemajú a že detka si neveria a to je to všetko, čo oni vlastne potrebujú od vás, aj keď to nevedia ešte, že to potrebujú, ale toto je pre nich to dôležité. Oni sa už uchytia, keď im dáte krídla, tak sa naučia lietať. Tak ďakujeme pekne a dovidenia pri ďalšom webinári. Ďakujeme. Dovidenia. Majte sa.